Počkaj, to je chyba. Čo? V čom by mala byť chyba? V tom, čo robíme. Ideš na to prirýchlo. Prirýchlo? Už to medzi nami viselo celé mesiace. Prebrali sme to. Keď si to prebral, ja o tom neviem. Nerob sa hlúpa. Ja sa nerobím hlúpa. Ale áno, robíš. To nemá cenu. Nechoď, nechcel si to odišiel, Bruno. A čo teda chceš? Mám taký zlý pocit. Z čoho máš zlý pocit? Teraz, keď som ti povedala, že ťa ľúbim, cítim hrozné výčitky, ver mi. Rosario, cítiš sa vinná kvôli meči? Áno. Áno. Prečo? Lebo má pravdu. Prišla som do tvojho domu a odviedla som jej snúbenca. Prišla si do môjho domu s úmyslom zamilovať sa do mňa, alebo... Samozrejme, že nie, práve naopak. Stalo sa to. Presne tak. Stalo sa to bez toho, že by sme sa o to snažili. Jednoducho, keď sme sa uvideli, tak sme pocítili k sebe niečo silné. No, pre teba to muselo byť naozaj veľmi silné. Keď si ma vôbec všimol, hneď si mi začal vyčítať, že chodím neskoro. Však. Tak je to? Presne tak. Ale pritom som si všimol, aká si pekná. Myslíš si, že som pekná? Nie, nemyslím. Ty si nádherná. Lenže aj tak, pretože aj minule som musela povedať Meči, že medzi nami nič nie je a bola to lož. A ja nerada klamem, Bruno. Nechcem žiť tajný život plný fálš. Rosario, ja viem. A ak ťa ľúbim, je to preto, že viem, že okrem iných predností si veľmi slušné dievča. Veľmi priame. A vôbec, že si človek, ktorému môžem absolútne veriť. Vieš čo? Nemôžeš takto. Nie, počkaj. Počúvaj. Nemáš sa prečo cítiť vina. Môj vzťah s Mečou sa skončil, nefungovalo to a ona to v hĺbke srdca vie. Keby som sa s ňou oženil, určite by sme sa skôr či neskôr rozviedli. Pretože ja by som nedokázal žiť ako vo väzení. A už vôbec nie potom, ako som spoznal teba. Mne je tiež Meči ľúto, ver mi. Ale nestojí za to lipnúť na minulosti. Spočiatku bude cítiť bolesť, ale to jej pomôže, aby sa neviazala na falošný vzťah a našla si muža, ktorý bude skutočne milovať. A ty mňa máš rád? Ja ťa milujem celým telom a celou dušou, Rosario. Čo sa stalo? Rosario, čo je ti? Prečo si taká smutná? Poď. Konečne sme spolu, vyznali sme si lásku. Mali by sme byť šťastní. Máme sa radi, nie? Veď ja som šťastná. Ale nevidno to na tebe. Ja som šťastná. Nevidno to. Niečo ťa trápi, Rosario, a nie je to Meča. Je to niečo väčšie a ja to vidím. Máš pravdu. Trápi ma niečo iné. Povedz mi, o čo ide. Pomôžem ti prekonať to a budeme si môcť vychutnať našu lásku. Nemôžem, Bruno, vieš, ja nie som tá, za ktorú sa vydávam. Ako mám tomu rozumieť, že nie si tá, za ktorú sa vydávaš? Rosario, prosím ťa, dôveruj mi. Nech mi povieš čokoľvek. Ja sa na teba nenahnevám. Nezavráňam ťa. Ver mi, Rosario. Ale áno, nahneváš sa. A odvrhneš ma, lebo to, čo ti poviem, je silná káva. Už ma nebudeš chcieť. A ja ťa nechcem strátiť. Rosario. Nestratíš ma, len buď úprimná. Tak hovor.
Ja nie som tá, za ktorú sa vydávam v tom zmysle, že som iná, keď som sama, keď som kamarátka a iná, keď niekoho ľúbim. Vtedy som neznesiteľná, Bruno. Celý deň som na tom druhom zavesená, chcem sa boskávať a objímať, chcem, aby si celý čas bol len so mnou. A to je celé? Áno. To je úžasné, ak je človek zamilovaný, Nie. musí tak cítiť. Tak to predsa má byť? Ale ja som naozaj neznesiteľná. Nebudem chcieť, aby si chodil do práce a žiarlim. Pôjdem aj do tvojej kancelárie, aby som ťa prichytila, ako flirtuješ so sekretárkou a tu tvoju neznášam. Láska moja, budeme spolu veľmi šťastní. Povedal si mi, láska moja. Ale teraz to bolo naozaj nielen zo žartu. Je to naozaj. Láska moja, miláčik. A budeme spolu navždy šťastní. Áno, veľmi šťastný. Nech sa stane hocičo. Čokoľvek. Sľubuješ mi to? Sľubujem. A ty sľubuješ? Áno, ja tiež sľubujem. Prisahám, že budeme navždy šťastní. Sme zamilovaní. Ľúbim ťa. Somos novios, pues los dos sentimos mutuo amor profundo. Y con eso ya ganamos lo más grande de este mundo. Počkaj. Mám ťa. Neujdeš mi? Nie, ako by som mohol. Si ako šteniatko, malinké šteniatko. Tak som sa hrala, keď som bola malá. Koľko si mala rokov? No, keď som mala 13. 13? Áno. To teraz na to vyzeráš, ale ozaj pôsobíš mladšie. Si istá, že máš teraz naozaj 32 rokov? Samozrejme, že mám 32. Poznáš nejakú ženu, čo by si pridávala roky? Nie, ale nepoznám žiadnu, čo by bola taká bláznivá ako ty. Ďakujem ti pekne. To bol žart. Že to bol len žart? Áno, ale možno si kvôli svojej práci pridala veku, aby Že by? si pôsobila vážnejšie. Ja nebudem vážna, ani keď budem mať 130 rokov a vek nemá nič spoločné so zodpovednosťou. To je pravda, no nehnevaj sa, ale ty si tiež veľmi zodpovedná. Ako sa volá tá hra? Hoďme všetko na Rosario? A čo by si teda chcela robiť? Som hladná, ale toto mi chutí viac. Pôjdeme domov? Nie, na čo? No, pôjdeme domov, Nie, dobre? nechcem ísť domov. Miláčik, Nie, čoho ešte sa nechcem obávaš? ísť. Buďme ešte Miláčik. tu. Áno, chcem tu zostať. Pôjdeme sa niekam prejsť a mohli by sme tu aj prenocovať. Čo na to povieš, Bruno? Čo? Výborné. Mám pred sebou celú noc, aby som ťa vystiskal. Por verte después de verte volar, pues a creer que decidas regresar. Prosíme, neodchádzajte. Príbeh pokračuje ďalej. Odfotila si ma?
Zabudni na ňu, chce ťa len využiť. Kašli na ňu. Zabudni, Nemôžem, rozumieš? bratek, nie je to Zabudni. také ľahké. Naposledy, čo sme sa videli, som si uvedomil, že ani ja jej nie som ľahostajný. Chápeš to? Si istý? Nenamýšľaš si to, keď si do nej taký pas? Možno, ale musím sa s ňou porozprávať. Hop alebo trop. Aj keby to bolo naposledy. A vtedy sa Národné vojsko oslobodilo na Urugvajskom fronte, čo narušilo stabilitu Doregovej vlády. Keď Juan Antonio Laveleša vystriedal vo velení Carlosa Alveara, nastalo sklamanie. Ako keby som boskávala pouličnú lampu. Áno. Áno. Y ahora me muero de amor si no estás. Me muero y no puedo esperar a que vuelvas de nuevo aquí, junto a mí, con tus besos. Es que me muero de amor si no estás. Me muero y no puedo esperar. Cítila si niečo? Nie, áno, ako som povedala, absolútne nič som necítila. 1. decembra 1828 generál Juan Lavale... Počúvaš ma, alebo si čítam pre seba? Čože? Á, jasné. Snívaš o Santín. A čo mám ja so Santín? Nerob sa hlúpa. Veď ťa nechcel poboskať. Ale ja som ťa varovala, že je to hlúposť, čo chceš spraviť, Jose. A vyšla si z toho ako obyčajný idiot. To ti pekne ďakujem. Ty vieš ale kamarátku povzbudiť. Áno, ďalej. S dovolením, Jose, máš telefón. Volá ťa Sancho. Ďakujem. Haló. Čo máš? Počúvaj, Jose. Chcel by som ťa vidieť. Čo povieš? Myslím, že sa musíme porozprávať, nie? O čom? Ako o čom? Prečo o tom, čo sa stalo minule. Ja, teda, radšej by som to s tebou prebral osobne. Mohla by si sem dnes večer prísť? Vieš, ja neviem, či budem môcť. Učím sa na skúšku, čo mám v pondelok, tak nič ti nesľubujem. Okrem toho neviem, o čom chceš hovoriť. Všetko sme si už povedali. Nerob zo seba netýkavku, Josefina. Viem, že s tebou ten bosk tiež otriasol. Prosím. Dobre, Jose, dobre, teda nechápeš. Ak dnes večer neprídeš, prisahám, že už nikdy túto tému nespomeniem, jasné? Nie, počkaj, predsa už som ti povedala, že neviem, či budem môcť dnes prísť, veď vieš, že sa učím. Ale v noci sa nebudeš učiť. Podľa mňa sa tento večer rozhodne, čo bude medzi nami dvoma. Ak tu nebudeš o 10:00, všetko sa skončilo a hotovo, hej? Čau. Čo povedal? Chce, aby som dnes v noci prišla za ním, aby sme sa porozprávali. Čo sa stalo? Čo si o sebe myslí? Nech príde on, keď má záujem. Snad nemáš v úmysle tam ísť. Varujem ťa. Neviem. Jose, konči s tými nezmyslami. Ten chalan nie je pre teba, nemáte nič spoločné. Ale ja viem. Je ti ho ľúto, ale aj nie. Ide o to? Neviem. Tak už prestaň. Zabudni na ňo a učme sa ďalej. Poďme, máme toho ešte veľa. Prepáč, ale ja sa vôbec nedokážem sústrediť, Kami. Som hnučená viac než Dorego. OK, ja idem. Lebo ak sa budem učiť s tebou, v pondelok ma profesor histórie zožerie zaživa. Dobre, tak choď. Odchádzam. Ale sľub mi, že nepôjdeš za tým Sančom. Pozri, oľutuješ to, Jose. Viem, o čom hovorím. Chcem sa spýtať, čo ti je také smiešné? Zbúral si polovicu supermarketu. No vidíš, a mala si to platiť ty. To bol tvoj nápad, tie preteky s vozíkmi, nie môj. Teraz je už neskoro plakať. Keď si prehral, musíš platiť. Idem radšej variť. Rozdelíme sa, aby som ťa na chvíľu nemusel vidieť. Urobíme to ako vtedy, len naopak. Dobre, ja pripravím stôl. Pamätáš, keď ja som uvarila večeru a ty si prespieral? Jasné, že sa pamätám. Bernardu sme vtedy zavreli, lebo nás špehol. To ale bola noc. Ó, Pane Bože, vajíčka, to je tiež tvoja vina. Čo s tým mám spoločné, že ty si nešikovná? Prestaň rozbíjať veci, lebo nebudeme mať čo večerať. Ja vôbec nemusím večerať. Nie? Ja by som teraz mal chuť na také jablko. Radšej idem von z kuchyne.
Idem von z kuchyne, idem von. Ten Biocho mal nakoniec pravdu. Zahryzla som do kyslého jablka. Nikdy som v žiadnej babe necítil to, čo k tebe. Nie. Prečo? Naokolo je toľko fešákov. Prečo sa ja musím stretnúť s týmto nešťastníkom? Ahoj, Sherman. Ďakujem, dobre. Tak podaj. Dáš si kávu alebo niečo? Ďakujem, Hermanicito. Prišla som ťa len pozrieť, ako sa ti vodí. Už sme sa tak veľmi dávno neporozprávali. Veľmi dávno. A ak ťa vyrušujem, tak... Nie, nevyrušuješ, len som pozeral telku, nejaký akčný film, začiatok. A potom nejaký kvíz. Ty si fanatik, ako to môžeš? Veď je to moja robota. Hoci musím priznať, že už som aj ja zaspával. Aha. Tá práca, môj šéf a ten kurz ma tak zničili, že som hotový. Tak som si ľahol. No, vidím, že ten kurz bol prospešný. Ak na nič iné, tak aspoň na to, že už nie si taký drsný na Karinu. Máš pravdu. Snažím sa o to a pravdu povediac, tuším, spolu vychádzame lepšie. Počkaj. Ale povedz mi, ako je to s Patou? Povedz. Dobre sa chytila práce. Myslím, že je spokojná. Ale nepýtam sa ťa na prácu, ale ako to pokračuje medzi vami? No potom, ako ti vyznala lásku. Najlepšie bude postaviť sa tomu čelom a ukončiť to. Ak budem predtým utekať, nič tým nezískam. No tak, dievča, čo sa deje? Čoho sa bojíš? Radšej sa idem ešte prejsť a upokojím sa. Inak si Sancho uvedomí, že som nervózna a bude sa nafukovať. Tú radosť mu neurobím, aby mal kontrolu nad situáciou. Musím pozbierať odvahu a vojsť tam so vstýčenou hlavou. Plná istoty a sebavedomia. Je 10 aj 5. Ukáž. Je presne 10. Čo to robíš? To je jedno, tá baba nepríde a tým lepší, braček. Aspoň to budeš mať vyriešené. Prečo radšej nejdeš? Otravuješ ma tú pitu a len kubikáš. Ja tu nekubikám. Tá baba ti len skomplikuje život. Viem, čo hovorí. Poď si radšej zatancovať a vyhoď si ju z hlavy. Ty naozaj nemáš nič iné na práci, Pitu? Nie. Idem sa radšej prejsť, lebo ťa už nevládzem počúvať, vieš? Ak príde Jose, povedz, že som tam za rohom na námestí. Dobre. Tá baba Sanča úplne pobláznila. A ešte k tomu s ním takto zametá. Ešte, že mám mňa, aby som mu poradil. Čo je? Nič. Tak. Hotovo. Krásne si urobila tie kvety. Páči sa ti? Je to nádherné. Ozaj? A ty sa mi páčiš ešte viac. Oveľa Nie, viac. počkaj. Čo keby si strážil to svoje telacie? Myslím, že telacie teraz... Nie, ty máš na starosti jedlo a ja kvety. Ak si skončil, tak choď von a poprechádzaj sa. Nie, nemôžem ísť odtiaľto preč. Prečo? Pretože mi hneď bude za tebou smutno. Budeš mi chýbať a začnem na teba myslieť. Nepomyslela by som si, že si taký sladký. Občas sa kyslo tváriš. Ešte si nevidel o tom lepšie. Naozaj? Nie? A čo? Nie. Upokoj sa, Ja tak veľmi ľúbim, že to ani nedokážem vypovedať a nikdy by som nezniesla pomyslenie na to, že ma podvádzaš. To isté cítim aj v tebe. Ty si moja láska. A my dvaja sme navždy spojení. Sme navždy spojení. Sme spojení preto, čo sme spolu urobili. Tá krv, ktorú sme preliali, nás navždy spojila. Áno. Bola by som schopná všetkého, aby som o teba neprišla. Nechcem o teba prísť. Nedokážem si to predstaviť. Nedokážem si to. Nedokážem si to predstaviť ani ja. Dobre. Nebojím sa. Budem však dávať na teba pozor. Nechcem, aby si ma čo len raz podviedol.
Sančo? Hej ty, choď mi zavolať Sanča, prosím ťa. Nie, to nemôžem, pretože Sančo on tu nie je. Akože nie, veď ma sem zavolal. No vieš, čakal ťa dosť dlho, ale keď si neprichádzala, tak odišiel. Aj s frajerkou. S frajerkou? Pokazil som niečo? Ty si nevedela, že Sančo má frajerku? Nie, v poriadku. Veď to ani nie je dôležité. Odkáž mu teda, že som tu bola a že mu posielam bosk. Ale na ličko. Alebo ešte lepšie nehovor radšej nič. Nemá to význam. Hej, ďakujem. Čau. Nie, neľutujem to. A myslím si, že sa mi Sančo poďakuje. Pravda alebo záloha? Máš pravdu. Stále odpovedáš rovnako. Samozrejme, lebo viem, čo by si pýtal za moje zálohy. To je nudné. Áno, nudné. No, uvidíme. Dobre, je pravda, že si zamilovaná? Musíš tak dlho premýšľať? Veľmi som zamilovaná. Vieš to? Veľmi som zamilovaná. Si zlatá. Počkaj, nerob teraz, idem ja. Počkaj. Pravda alebo záloha? Ako vždy dávam zálohu. Samozrejme. Teraz som zvedavý. Ja som ešte viac zvedavá. Či dnes večer poumývaš všetky riady? Nevymýšľaj také prečo by si hlúposti. nemohol? To nie je Áno. hlúposť. Čo si odo mňa očakával? Povedz. Voľa čo iné. To som Áno, mohol vedieť, že čo? ty nebudeš Nie. hrať poctivo, Nie. že tu začneš Ale vymýšľať. mala som ti povedať, takéto vrhni sa na mňa, či hlúposti. čo? Áno. Áno. Nie, áno. musíme to zmeniť. V poriadku, Toto tak nemôže zmena platiť. ešte raz. Chápeš? Pravda? Samozrejme, že pravda, keď nemám inú možnosť. Ty si taká podvodníčka. Samozrejme, ja nie som podvodníčka. No tak pravdu. Je to pravda? Že keby som odišla z svojho života, vrátil by si sa späť k meči? Nie je to tak. Prečo nie? Tak to už bola druhá otázka, ale odpoviem ti na ňu. No, nie je to pravda, pretože by som ťa všade hľadal. Až pokým by som ťa nenašiel. A hľadal by som ťa isto aj do nekonečna. Po celom svete. Aj keby to trvalo mesiace. Keby to trvalo roky. Alebo celý môj život. Čo robíš? Nič. Ale ja si nechcem vybrať zálohu. Toto už nepatrí k hre. Počkaj. Čo je? Ako by tu niečo horelo. Veď sedíme pri krve. Nie, to mi pripomína zápach spáleného jedla. Ide to To z nás predsa kuchyne. nemôže vyrušovať. Ceľacie na koreni. Aha. Hrôza, Pane Bože, pozor, chod na bok. Toto už nebude použiteľné. Aj, najradšej by som sa zabil. To je hrôza. Čo ty mu robím? Dávaj pozor, je to horúce. Bože môj. To je neuveriteľné. No čo, nebudeme mať telacie na čiernom koreni, ale čierne telacie na koreni. To nie je možné. Nesúb na to, je to na jedenie. To predsa nemôžeš jesť, veď je to spálené. Čo teraz? Neviem. Prosím ťa, nebuď. Nie, najradšej by som sa zabil. Čo je toto? To teda neviem. Veď teraz nemáme nič na večeru. Čo budeme jesť? Vymysli niečo, čo budeme Prečo robiť. to hovoríš mne? Ty si sa predsa podujal na Veď toto sa pozri, varenie. čo sa mi stalo, tak mi pomôž, prosím. No ťa. dobre, som moderná a vzdelaná žena. Čári mári, simsalabim, čári mári, nech je tu okamžite večera pre dvoch. Čári mári, simsalabim, čári mári, ha! Pizza? Áno, pizza. Odkiaľ sa tu vzala pizza? Zo supermarketu. Prečo si ju kúpila? Neverila si mi? Čo ja viem, keď sa tak pozerám. Ukáž, zohrejem ju. Nie, nechaj to na mňa. Pusti, zohrejem. Nie, ja ju chcem zohriať. Hovorím ti, že ja. OK. A daj si odchod. Dobre, Odchod z dobre. kuchyni. And now. Nepodpáľ to tu. Zistím, čo je nové vo vile.
Prosím. Ahoj, Jose. Ahoj, Rosario, ako sa máš? Prosím, tu jeden požiar a ešte neviem, ako to dopadne. A vy ako sa máte? Povedz mi. Dobre. Si istá? Podľa hlasu to tak nevyzerá. Čo sa ti stalo? Nič. Je to možné? Áno, teraz som na to prišla. Čičilo sa opil, spálil autom priamo do obývačky a všetko tam poničil. Nie. Lautaro, vypustil pavúky a ty nemôžeš spať. Už neviem čo. To nevadí. Dobre, ak nechceš povedať, radšej nehovor nič. Pozdravuj odo mňa Lautára a po druhý raz. Jose, čo ti je? Ty duším plačeš, moja drahá. Som veľmi zamilovaná, Rosario. Zdá sa, že som do neho zbláznená. Prosím ťa, nemáš žiadny dôvod, aby si plakala. Naopak, mala by si byť šťastná. Hovor rýchlo, kto je ten vyvolený? Šťastný princ našej Josefíny? Je to princ, ale najväčší žobrákov. Sancho. Také čosi. Nevysmievaj sa, áno. Nie, ja som to vedela, lebo ti veľmi nadbiehal, ale nedokázala som si predstaviť, že by si sa do neho mohla aj ty buchnúť. Dozvedela som sa, že už ma nechce. Ani v práci ako spolupracovníčku. A navyše som sa dozvedela, že už má aj frajerku. To nie je možné, nie. To mi povedal Pitu, jeho kamarát. Krpec malý. Chcem povedať, že tento kamarát Pitu, tak sa volá, hej, Pitu, povedal si to preto, aby si sa viac zamilovala. Toto chcel tým dosiahnuť. Sancho nemohol na teba zabudnúť, na najkrajšie dievča z Buenos Aires. Ďakujem, Rosario, všetko je už stratené. Nechce mať so mnou nič spoločné. Neboli by sme dobrý párik, to je viac než isté. Kto to povedal? To vidí každý, kto má oči. Len si predstav, ako by o nás všetci hovorili. Pozrite sa, to je priateľ tej Moráviovej, veď sa k sebe vôbec nehodia. Pozri, Jose, myslím si, že nevieš, čo je dôležité. Či to, čo cítiš, alebo čo hovoria iní. Nechcem na to viacej myslieť. Je to už za mnou. Šokuješ ma. Vždy som si myslela, že si dievča na svojom mieste. To bolo kedysi. No, Jose, neviem, čo ti mám povedať. Musíš si to premyslieť, veľmi dobre premyslieť. Predstav si, že by ste sa so Sančom rozišli a neskôr by si zistila, že to bola tvoja najväčšia láska. Čo by si robila? Než by si sa dožila penzie, tak by si sa zabila. Vyzerá to, ako keby si ma odsunula na nejaké 10. miesto. Jednoducho ma ignoruješ, Bernarda. Som tá, ktorá sa už nepozýva ani na oslavu narodenín. Dolores, už som ti to povedala, že to kvôli deťom. Prečo neprídeš na sedenie reflexnej skupiny, kde sa môžeme porozprávať ako normálni ľudia? Nie? Uvidíš, ako nám tam bude dobre a môžeme sa porozprávať o všetkom. Kde len môžu byť tie papiere? Čo je, Sancho? Radšej sa ťa neopýtam, ako sa máš, lebo to na tebe vidno. A čuduješ sa, keď musím chodiť pešo? Nechýbalo veľa, aby ma prešiel akýsi opilec. Ochotný, že nevieš však? Nie, ver mi, že som sa odtiaľto nepohol. Pevne sedím na svojej stoličke. Netvár sa ako kopa nešťastia. Buď rád, že si sa tej baby zbavil. Na tvojom mieste zaberiem na Lily. To je dievča, ktorá ide po tebe. A tu si nevšímaš. No, máš pravdu, tá je dobrá. Je sladká ako karamelka. Zavolaj jej a pozvi ju niekam von, aspoň na prechádzku. Si taký nemožný. No, už to vyšlo, prečo nie? To ti práve hovorím, ty pako. Využi tú príležitosť, kým sa núka. Bože, veď toto musím rýchlo odniesť Kate. Maj sa. Čeľacie. Čože? Nie, dobrá. No len pokoj, upokoj Maký sa. pokoj, veď som pokojný, prepáč. Ale nechoď preč. Nie som tu. Veď si...
Po jedle nezaškodí pár hotov Nie, vína. nemyslíš si, že ja budem piť víno, nie. Prečo nie? Troška vína ti urobí dobre, uvidíš. Nie, lebo viem, čo bude potom. No čo bude? Chceš ma naložiť do liehu ako prasiatko, aby si mohol využiť príležitosť. Ako môžeš byť takáto podozrievavá, prosím ťa? Robíš zo mňa sprostého násilníka. Násilník s tvárou aniela. Preto nebudem piť sám. Dobre, ale iba jeden hod. Fajn, jeden hod. Na čo pijeme? Pripijem na to, že si sa odvážila povedať, čo ku mne cítiš. A ja pripijam na to, že sme tu spolu a môžeme sa spoznávať po celý život. Sancho, tak si predstav, že... Nie je normálny, čo sa mu stalo? Ale keď som tu bola minule, bol celkom milý. Počkaj, ty tu nie si prvý raz. Pravda, že nie. Prišla som o 10:00 tak, ako sme sa dohodli. Ty tu povedal, že si išiel so svojou frajerkou von. Čo? Áno, počuješ dobre. No, nevedela som, že máš frajerku. Ty ti povedal, ja ho zabijem, keď ho nájdem, tak ho zabijem. Nevlázni, za to, že prezradil tajomstvo. Aké tajomstvo, Jose? Ja nemám frajerku. Hovorím to vážne. Neviem, odkiaľ to mám, mne zase povedal, že si tu nebol ani raz. Sancho, never mu, on je obyčajný klamár. Ja som tu bola, rozprávali sme Dobre, sa mne predsa o nezáleží tebe. na tom, čo on povedal. Pretože ja ti verím. Veríš aj ty mne? Dobre. Dôležité je, že si tu. Ale tomu nemôžem uveriť. Ania. Ale ešte lepšie by bolo, keby sme si sadli a trošku sa porozprávali. Môžeme, fajn, ale inde, lebo ty tu určite načúva za dverami. Takže môžem ťa pozvať do kaviarne? Hej. Poďme. Hotovo, riad je umytý. Konečne. Výborne, tak už je čas. Na čo už je čas? Neviem, možno by sme si už mali ľahnúť a spať, nie? Chceš si ľahnúť? A prečo? Veď ešte skoro. A čo? Máš, hádam, lepší nápad? Nie, nemám lepší nápad, ale nie som ešte unavená. Tak neviem. Nedáme si mate? Mate? Áno, veľmi rada si dám s tebou mate. No, vieš, že mate? Jasné. Postav vodu. Áno, mate. Dok teda vodu. Isto si chcela, aby som ti korizoval celú noc. Teraz korizuj ty mne. Čo ti je? Rozmýšľaš, že si budú z teba uťahovať všetci kamaráti? Že chodíš s homelessákom? Neznášam túto prežívku, tak ťa prosím, aby si ju už nepoužíval. A okrem toho, môžu vravieť, čo chcú. To je strašné. Prosím ťa, čo si pridala do toho mate? Čo? Nič bylinky, prečo? Pretože mi je teplo, zomriem od hrúča. Nie je ti teplo? No, trochu. No, bude to z toho krvu, sme tu prekúrili. Nie, myslím si, že to bude skôr z vína, než z mate, pretože ty si vypil takmer celú No, fľašu. možné to je. Nevadilo by ti, keby som si vyzliekol pulóver? Zase začínaš? Ak máš niečo proti tomu, tak si ho nevyzlečiem, ale je mi teplo. Dobre, vyzleč si ho. Moravia, ale ja si ho vyzleč. Si si istá? Áno. Myslím to vážne. No, čo máš pod tým? Nič, iba tričko. No dobre, tak sa vyzleč. Dobre. Mhm. Ale to nie je normálne, také teplo. Idem sa zadusiť. Nechceš si niečo vyzlieť? Neber ohľady na mňa, mne by to nevadilo, absolútne. Prečo si myslíš, že ti ten starý tyk prejde? Nie som šibnutá. Si naivný. Nehovor. Áno. Dobre. Mhm. Tak si lapaj po vzduchu ako kapor na suchu. Ty si ma už niekedy videl, že by som odfúkovala ako kapor? Nikdy. Moja milá, už stačilo. Takže vďaka ti. Za čo? Som unavený. Uvedom si, koľko rôznych argumentov som tu použil a efektivita je, tak povediať, nulová. Bruno, Takže ma ale... ospravedlň. Idem sa von poprechádzať, aby som sa ochladil po tom víne. Nemôžeš ma tu nechať samú. Ty ma necháš samú v tejto horúčave tak neskoro?
rozmysli si to, keď sa vrátiš. Mňa tu už nenájdeš, ja odídem. Dobre, rob si, čo chceš. Počkaj, Moravia, veď... To bola chyba, už ma tu nenájdeš. Priznaj sa, ty kopec! Priznaj sa! Nerozumel si? Čo si povedal, Josefine? Tá baba ťa iba naťahuje, raz si... Vidím, že si neodišla. Nie. Nejde autobus, ktorým by som mohla odísť. Takže si nemohla odísť. Prepáč, ale nemohla si, alebo nechcela si odísť. Ja nechcem odísť. Chcem zostať s tebou. Tak je to. Rosario, nerozumiem ti. Nie, ani trochu. Odmietaš ma, neustále sa točíme dookola. Medzi ľuďmi je to prirodzené, chápem, že sa nevieš uvoľniť. Môžeš to skúsiť teraz? Čo ty myslíš? Ty vieš dobre, o čom ti tu hovorím. Sme dospelí, nie? Áno, to viem. Tak potom netúžiš? To nebude ten najväčší problém. Nepovedala si, že ma miluješ? O to tu ide. Veď ťa ľúbim. Veď láska je vážna vec. Nemožno ju obmedziť iba na fakt, že sa mi páčiš. Veď to by bolo nezaujímavé. Chápeš, čo je pre mňa najdôležitejšie? Potrebujem mať istotu, pretože v hre je príliš veľa. Akú istotu? Nechcem byť jedným z tvojich dobrodružstiev. Nie je dôvodu to očakávať. Veľmi ťa ľúbim, Rosario. Úplne vážne. Veď ja pre teba riskujem všetko. Rozišiel som sa s priateľkou taktiež pre teba. Som ochotný pohádať sa s celou svojou rodinou, aby som bránil to, čo cítim iba k tebe. Nemusíš sa báť. Toto nie je iba o sexe. Nie. Ne. Ja ťa ľúbim, vieš? Nebudem jednou z mnohých. Ne. Chcem byť s tebou po celý svoj život. Ty chceš byť so mnou navždy? Chcem byť s tebou úplne navždy. Páči sa ti to? Áno, veľmi. Verte volar, cuesta creer que decidas regresar, Cítim, že som na teba čakal celý život. verte otra vez, verte no más. Hoy vuelvo a caer otra vez en este abismo sin final y no puedo renunciar al tiempo que queda en la nada de lo que se acaba. Prefiero tener de nuevo
Vieš čo, ty predsa nemusíš prijať Sanča takého, aký je, alebo aký nie. Ale v takom prípade sa už nebudeme kamarátiť. Pozri sa, Dolores, ja ťa mám veľmi rada a si moja najlepšia priateľka. Ak povedzme aj došlo k niekoľkým nedorozumeniam, najmä v poslednom čase, to v žiadnom prípade ešte neznamená, že by som ti prestala veriť. Prosím ťa, Bernard, ako by si nepoznala tú bláznivú Doru, veď pozri, robí zo seba obeť, manipuluje ako profesionálka. Keď ja som manipulátorka, tak čo si potom ty? Si expertom v pretvárka, tváriš sa ako najväčšie neviniatko, nie je to tak? Nikdy som nemusel pred nikým plakať, aby si ma všimol, moje najdražšia. Ale čo? A čo ten špecialista na vlasovej korienky? Nie. Toto si nemôžeš dovoliť. Ako môžeš vyniesť na svetlo Božie takúto informáciu a povedať ju všetkým ľuďom? Prepáč, pardon. Je to sedenie reflexnej terapie, pani doktorka. Teda absolútne intimné prostredie. Nemám pravdu? Áno, prakticky je to povedzme ako spoveď a nemalo by sa odtiaľ to vynášať. Je to otázka cti. Výborne. Tak môžem rozprávať. Často sa mi sníva, že sa s tebou milujem. Mne sa často snívalo, ako ti to nedovolím. Našťastie sa to nesplnilo. Nikdy som sa tak krásne nemiloval. Vážne? Nikdy som nebol vážnejší. A mal si veľa dievčat? Áno, ale toto je úplne iné. Áno? A prečo? Pretože mám krajšie vlasy? Hladkejšiu pleť? Pozor, nie, že povieš nie. Čo? Preto všetko. Je tu však niečo oveľa dôležitejšie. Čo? Tebe môžem dôverovať. Som si istý, že mi nikdy nebudeš klamať. A že ma nikdy nezradíš. Nezradím ťa, láska moja. Nikdy. Chcela by som ešte povedať o Reynaldovi. To je že- jedno, na tom nezáleží. Toto nemôžem dovoliť, aby A si čo tu sa rozprávala uvidí? o dôverných veciach. Na to nie som zvedavá, čo mi nechceš dovoliť. Radšej hovor o špecialistovi, pred ktorým si plakal ako dieťatko, keď ti povedal, že ti neporastú vlasy. Si odporná ako zmia. Nie, takú radosť ti neurobím. Nie, neurobím to, lebo by sa mi prilepili prsty na tvojej maske. Ty máš Čo, charakter. maska? Ty mi najviac závidíš, že nemám ani jednu vrátku. Takže ja mám vrátky, čo? Ja odchádzam. Nemôžem hazardovať so svojím časom, ktorého mám aj tak málo pre osoby, ktoré nie sú schopné správať sa ako dospelé ľudské bytosti. A nevzdychajte. Mne je to najviac ľúto. Moja sekretárka vám zajtra vystaví účet. Terapiu sme týmto skončili. Dobrú noc. Ospravedlňte nás a majte sa dobre, pani doktorka. Pozri, čo si spôsobila, ty chorá Ja hlava. som chorá. Jediný, ktorému tu preskočila, Prestaňte už, dobre. Už ťa nechcem viac Prestaňte. vidieť. Nepočúvaj, To nemá počúvaj úroveň. sa. Už ťa nechcem vidieť. Prosím vás. Prosím vás, upokojte sa, dobre? chcela by Dobre. som ťa poprosiť, aby si ma sem už viacej nevolala. Nemá to žiadny význam, áno? Dobrú noc. Dolores. Reinaldo, ešte jednu vec. Môžeš sa aj roztrhať, plakať, dúpať nohami, ale vlasy ti už viacej neporastú. Dobrú noc. Ty ešte budeš naríkať, keď sa ti rozpadne tá tvoja plastická Reinaldo, maska. pekne ťa prosím, upokoj sa a poď sem. A teraz sa nedokážem upokojiť. Ó, Bože. Ako sa môžem teraz upokojiť? To je podle, to je hrozne Neber to podle, vážne, tým si strašné. nepomôžeš. Ale je to vážne. Ale čo je na tom? Povedz mi, že si nariekal pred niekým, že ti nenarastú... Vlastne, nie. Ako to môžeš povedať? Nie, to som nechcela povedať. Nie. Nie, s tým sa nezahrávaj, to ma zraňuje, veľmi ma to zraňuje ma to. Prepáč mi to, Nie, Reinaldo. ty mi prepáč. Prepáč mi, Aj ty prepáč si mi, hovoril radšej všelijaké pôjdem. škaredé veci o tej maske a podobne. Ale idem a preč, potom aj to o nemá tom, význam, maj sa. Ahoj. Aj Bože môj. Reinaldo! Reinaldo! Aspoň klobúk, že má, hádam, nezamrzne. Dobré ráno. Dobré ráno.
To je skutočne Ty máš pekná. mokrúčke vlásky. Umyté. No ja som ešte nebola vo vane. No, ty si také špinavé prasiatko. Prasa. Podávaš mate? Áno, maté, tu je maté. Je to tu nádherné. Vieš, čo som robil v noci? No, daj si. Áno, dával si si. Nechcem ti to povedať. Potom, keď si zaspala, zostal som hore a pozoroval som ťa. Dosť dlho, asi hodinu. Áno, ale mi nepovedz, že som flintala. Naozaj? Nechrápala si. Nie? Si taká pekná. Si neuveriteľne nádherná, keď spíš. Začal som sa báť, Prečo báť? že to všetko bol iba sen a budem sa musieť z neho zobudiť. Môj zlatý, áno, je to ako sen. Pohryziem ťa. Mali by sme tu radšej zostať navždy, aby nás nikto neprenasledoval. Kto by nás tak? Hovoríš o tete Bernarde, alebo nerozumiem? Nie, teraz som hovorila o polícii. A o meči? Rozvedie sa s ňou, nie? Samozrejme, že sa rozídem s mečou. Rozhodne nebude ľahké udržať toto naše tajomstvo, najmä doma, pretože tam je veľa ľudí. Máš pravdu. Ale po tajomky sa budeme mať radi, však? Veľmi, veľmi, veľmi radi. Dokonca si myslím, že náš vzťah bude vzrušujúci. Viac ako doteraz? Áno, viac. Počkaj, ale to už nevydržím. Ja neviem. Nikdy som to neskrýval. Ty áno? Ty niečo skrývaš pred ľuďmi? A čo keď áno? Čo keď ti poviem, že sa už dlho skrývam? Prestaneš ma ľúbiť? V slovenskom znení účinková. Tak pôjdem. Aby som si užila a mala dosť času vyžmýkať Franka. Neviem sa dočkať. A daj si poradiť, moja zlatá. Mám pre teba vynikajúci návrh, ak chceš vyžmýkať toho svojho Franka. Len si predstav, že tu za rohom, tuto nedaleko som našiel jeden pekný jarmok. Atrakcie, kolotoče, zábavky, živá muzika. Ak by si chcela, môžem ísť s tebou. Veľmi rád pôjdem a vyžmýkame tam toho Franka. Prečo nie? No, Áno? Señorita Meča, ako sa máte? Ahoj, Norma. Prosím ťa, Bruno je doma? Nie, senior Bruno tu nie je. Prečo ešte neprišiel do San Nikolasu? Nie, do San Nikolasu išla predsa Pierina. Ako to? A Bruno nešiel? Čo si sa zbláznila, daj mi to! Ja to vysvetlím, padaj. Pronto? Srdečne zdravím, slečna Meča. Tu je Čičilo, áno. Čičilo, dobre, že si tam. Nerozumela som, čo hovorila Norma. Kedy sa vrátili? Nie, všetci sa nevrátili, len niekto. Takže tí, čo sa vrátili, sú doma. Prišiel len signor Patrón, signor Bruno, no a Pierina ostala v San Nikolase. Výborne, tak mi zavolaj Bruna. Nie je tu. Akože nie, veď si mi povedal, že sa vrátil. A potom odišiel. A kam išiel? Kam išiel? No to je tak, ja neviem. Predpokladám, že keď máme takéto pekné počasie a vonku je nádherne, slniečko, jar v rozpuku, a všade sa ozýva to pi, ani by som sa nečudoval, keby sa vybral na prechádzku do hory. Čudné je, že mi nezavolal. A vy ste mu nezavolali? Áno, ale nedvíhal mi mobil, asi ho má vypnutý. Tak, v tomto vám už nepomôžem ani ja, signorina. V poriadku, ak zavolá, alebo príde naspäť, nech sa mi okamžite ozve. No, dúfam, že sa to nejako dozvie. Ak nie, tak sa neskôr určite zastavím u vás. Aha. Sí, va bene. V poriadku, jasné, ako chcete. Môžete. OK. Bene, arrivederci. Čo chce tá mojička? To nevyzerá dobre. Je to nebezpečné. A kto vie, kde je signor Patrón? Pred kým sa skrývaš, Rosário? O čom to hovoríš? Neodpovedal si mi, či ma budeš aj naďalej ľúbiť. Nie, ty povedz, pred kým sa skrývaš. To bol fór. Ty hlupáčik, ty si tomu uveril? Tomu sa nedalo neuveriť. Ty si zlatý. Nie, tomuto už nemôžem veriť. Áno? Prosím. Pronto, signor Patrón, to som ja, Čičilo. Čičilo, ako sa máš? Ja, benissimo. A vy ako sa máte? Bene. Ja sa tu mám veľmi dobre. Veľmi. Čo máš, Čičilo? Prečo mi voláš? Stalo sa niečo? Veď to, áno. Zavolala nám sem signorina Meča. A čo? Nechcete to vedieť, patrón, mamma mia, pomôž mi, San Gennaro. Hovorila s ňou Norma a ona všetko poplietla. Vravela, že Pierina je tu, potom zás, že je v San Nikolase a už sme sa v tom vôbec nevyznali. A nakoniec z toho vyšlo, že signorina Meča to pochopila. Takže vy ste už zase tu a vy tu nie ste. Aha.
A povedz mi, akú výhovorku si jej povedal. Predpokladám, že ma chcela k telefónu. Aj vy ste fišku, signor patron, na to som myslel. Ja som dostal taký dobrý nápad, rozumiete? Napadlo mi, že máme také pekné počasie, všetko krásne pučí a šteboce a pipi o láske, však tak ste sa vybrali niekam do hory na prechádzku. Nič iné mi nenapadlo. Dobre, rozumiem. Prosím ťa, keby ešte raz volala, tak jej povedz, že nič o mne nevieš. A keď sa vrátim domov, postaram sa o to. Áno, va bene. A vy ako vyzeráte? Kedy sa vrátite? Dnes po obede. Ďakujem, Čičilo. Čau. Meča? Áno, Meča. Čo najskôr to vyriešim. Je to pre dobro nás všetkých. Bude to navždy. Samozrejme. No tak, povedz nám, čo sa stalo. Tutto bene. Ten plán vyšiel perfektne. Čo sa varí, pomerili môj brat a Rosario? Vyzerá to tak. Bruno sa mi zdal v telefóne veľmi šťastný. Povedal, že to dopadlo veľmi dobre. Fantastické. To je dobré. Dúfame, že sa už skončia zlé vibrácie v tomto dome. Nie, Lautaro, to je nemožné, dokiaľ bude nažive naša teta Bernarda. A podľa mňa bude žiť najmenej 100 rokov, takže vibrácie tu budú naďalej. Je to čarodejnica, odporná a zlá. Čičilo, počúvaj. Áno? A kedy sa vrátia, nevieš? Dnes popoludne, aspoň tak mi hovoril patrón. Ja mám nápad. Čo keby sme prichystali takú malú oslavu na privítanie? Na privítanie? Áno, aj transparenty, kde by bolo napísané vitajte a ty upečieš pri tej príležitosti tortu. Áno, urobíme to tak. Dobrý nápad. Lenže ja by som mala ísť von. No s kým? Tak s kým? No, s priateľom. Prečo mu nepovieš, aby prišiel sem? To by som mohla. Tak ja idem pripraviť transparenty. Ideme ich privítať. Aj tak poďme, poď. Počkaj, a ty čo? Musím najskôr niekam zavolať, poprosím vás. Ideme. Chcem mať súkromie, tak my sa Poďme. pomaly pustíme do príprav. Tak, poď. Prosím? Haló, Katalína, to som ja, Josefina Moráviová. Dobrý deň. Chcem hovoriť so Sančom, je tam? Ahoj, Josefína, počkaj. Pozrime sa, prichádza ako na zavolanie, ako by čakal za dverami. Dovidenia, Josefína, dovidenia. Josefína. Ahoj, Jose. Ako sa máš? Dobre, a ty? Fajn, veľmi dobre. Chcem sa ťa niečo spýtať, Sančo. Môžeš k nám prísť na návštevu? Hneď teraz? No, o chvíľu, ako chceš, môžeš si to rozmyslieť. Pamätáš sa, veď sme sa dohodli, že sa pôjdeme večer najesť. Áno, pamätám sa. Počúvaj, môj starší brat Bruno a moja vychovávateľka sa majú každú chvíľu vrátiť z Tandilu a s mladším bratom sme sa rozhodli pripraviť oslavu na uvítanie. Mohol by si prísť a tak by si sa zoznámil aj s Rosario. Môžem, dobre. Ďakujem za pozvanie. To je dobré. Tak sa bleskovo predleď a príď rýchlo sem. Zároveň mi pomôžeš s prípravou. Prídem rýchlo, neboj sa. Výborne, teším sa, že sa o chvíľu uvidíme. Posielam bošte. Čau. Kto vie, aká je tá Rosario? Musí byť skvelá, keď ju tak všetci chvália. Môžem ti niečo povedať? Dnes je to poprvý raz v mojom dlhom živote, čo šoférujem a popíjam mate. Nie. Čestné slovo. Som poctená, že je odo mňa. Prisahám. Je to tak? Všetko na svete robíš po prvý raz. Áno? Áno. Som rád, že ty si mi pripravila maté pri tejto príležitosti. Si nervózny? Áno, som trošku nervózny, ale všetko dobre dopadne. Neboj sa. Si stále viac a viac sladší. Vážne? Som truhlica plná prekvapení. Truhlica alebo truhlík? Daj mi bok. Nie, lebo šoféruješ. Ani popíjať sa nesmie pri šoférovaní. Len taký krátky. Nie. Tak iba na líce. Pozerám sa na cestu. Čo ešte chceš? No tak. Ten bol rýchly ako blesk. Nie, že zaspíš, potrebujem navigátora do Buenos Aires.
Nezaspím. Lepšieho navigátora si ešte nemal. Prosím ťa, môžeš mi povedať, kam ideme? Čakaj, ideme do najlepšej reštaurácie v Buenos Aires na nejaké dobré jedlo. Jedlo? A prečo? Lebo mám chuť oslavovať. Bernie, čo to do teba vošlo, že máš chuť oslavovať? Meča, uvedomuješ si, že to najhoršie je za nami. Máme veľa dôvodov oslavovať. Dala si sa dokopy s Brunom, tá nenávidená ženská už odišla a... A čo ešte? A pre teba je to málo? Neviem, Bernarda, mám taký zlý pocit, že keď sa vrátime do Brunovho domu, tak on tam ešte nebude. Nebuď pesimistka, rob niečo. Ak máš nejaké pochybnosti, tak si ich hneď ujasníme. Otvoríme kabelku, vyberieme mobil a jednoducho zavoláme mu. Bruno? Pronto? Haló, tu som ja. Chcela by som hovoriť s Brunom, áno? Dobrý deň, signora Bernarda. Nie, pán Bruno tu nie je. Viete, som tu teraz s Mečou a ona sa sťažovala, že sa mu už dlhšie nemôže dovolať na mobil. Nevolal domov? Áno, volal, pravda, že volal, áno. Vravel, že je v poriadku. A nevravel, kedy sa vráti? Nepovedal mi, no vyzerá to tak, že bude o chvíľu doma, čo ja viem. Je na ceste sem. Dobre, vďaka. Vidíš, čo som ti povedala? Kým dorazí domov, dáme si dobrý obed. Tak poďme ale rýchlo. Už sa ho neviem dočkať. Prosíme, neodchádzajte. Príbeh pokračuje ďalej. Vítaj, Rosario, veľmi ťa ľúbime. Áno, tie nápisy sa ti vydarili. Jose, a kto je ten priateľ, ktorého si pozvala k nám? A to uvidíš. Povedz mi, poznám ho? Áno, isto ho poznáš. Už viem, kto to je. Určite Federico, tvoj spolužiak zo školy. Šibe ti, s tým hlupákom by som nechodila. Tak potom neviem, kto to je. Daj mi ochutnať. Nie, prstom nie. Nerob, lebo ti ho odrežem. V poriadku. Myslím si, že takto na prvý pohľad vyzerá dobre, nie? Áno. A ešte tam niečo napíš. Áno, možno šľahačkou. Hneď si pripravím šľahačku a niečo na ňu napíšem. Ty nič nehovor, Kate, ja jej to všetko poviem sám. Platí, dobre. Čo? Sedí mi? Môže byť, vyzeráš ako tučniak, čo zomrel od hladu, ale nie je dobré. Si úžasný. Ale radšej by som mal za kamaráta tuláka z ulice. No, ty, Macher, už prestávaš rozumieť humoru. Uvidíš, tie tvoje babuľke vypadnú oči, keď sa jej takto predvedieš. Áno, kiež by. Istotne, a keď jej vypadnú, tak mi ich dones a ja si ich zavesím na krk, hej? Počuj, tebe niekto povedal, že máš zmysel pre humor? Veď to sa už nedá počúvať, ale vôbec. Mne sa zdá, že ty si ho stratil. Dal si s babuľkou 2 bosky a už si nakazený tou jej depresiou. Tak depresiou, čo to vravíš? Čo je? Čo? Chcem Tak zabiť? pozor, Áno, poď. No, sem. Vítaj, Rosario. Počuj, Josefína, ty si výborná kuchárka. Takú peknú tortu je škoda, A že... zajela som, že také No, ale- neviem. Dobrá, veľmi dobrá. Kamarátke Verím, že dielo. sa mi vydarila. Dobrá je, čo? Urobila som všetko, čo viem o tortách. Teraz neviem, či sa do Nie, na čo chladničky do alebo nechať chladničky? vonku. Každú chvíľu by mali prísť. Najlepšie miesto je v obývačke. Tam bude aj na očiach, nie? Dobre, odnesiem ju. Dobre, odnes ju. hotovo, Atención, môžeš ne? ju zobrať. Ale pozor, nie, že nebudeš viedať, Lauto. A prosím ťa, A nech si pekne, nestane, pomaly. lebo moja ruka dopadne. Opatrne. V poriadku, čo som to chcela? To by sme mali a teraz... Dobrý deň. To je motorka. Dobrý deň, prosím ťa, polož tú škatulku Áno, na Bernie. stôl. Tak ako? Ahojte. Super, tešíme sa. Už sme doniesli obložené chledičky na dnešnú oslavu. Pardon, o akej oslave to hovoríte? Aká je krásna, keď takto sladko spí. To by stačilo. Musím si premyslieť, ako to poviem Meči. Najlepšie bude, keď to dám do poriadku hneď, keď nie je neskoro. Láska moja, ľúbim ťa. A ja ťa ľúbim. O chvíľu budeme doma, moja drahá. Tak veľmi ťa ľúbim. Myslíš, že je dosť nápojov v chladničke, Čičilo? V chladničke je nápojov pre celé hlavné mesto a možno aj pre... Znova opakujem, signora Bernarda, na čo nápoje? Keď senior patrón nepovedal, kedy sa vráti, je to možné, že to bude až ráno. A čo? V tom prípade budeme čakať. Nie je problém. Teta, Meča, čo tu robíte? Prišli sme oslavovať. Ale čo?
Ty sa pýtaš čo? No, okrem iného to, že tá Krysa sa vrátila do svojej stoky, ale o nej už dosť. A potom to, že Meča s Brunom si znovu párik. A to je kto tá Krysa? Nerozumiem. Tá Harpia, ktorá tu bývala, Lautaro, jej meno už nepoviem, tá vychovávateľka. Už bývala. Vyjadruj sa presne, Berni. Aby som nezabudla, o chvíľu prídu servírovať. Objednali sme super jedlo u Moraviovcov, sa konečne bude oslavovať. Ale to je veľká škoda, že ste objednávali tak veľa jedla, pretože aj my tu sme pripravovali dosť veľkú oslavu, viete? Tak môžeme spojiť obe oslavy do jednej. Že by sa... Prosím ťa, poď so mnou po ďalšiu škatulu obložených chlebičkov. Nechala som ju v aute, pre mňa je ťažká. Poď. Áno, jasné. Jaj, Meča, nemáš kľúče, Meča! To je spravíme, rozumšaj? Treba to i hneď oznámiť tvojmu bratovi. Ak sa Bruno toto dozvie, bude chcieť spáchať samovraždu. Nedozvie sa nič, lebo má vypnutý telefón. No, čo to? Variant B. Treba vtrhnúť do obývačky a strhnúť nápisy, na ktorých je meno Rosario. Ja sa postavím k hlavnej bráne, tam počkám na Bruna a poviem, čo sa deje. Poviem, signor patrón, je to v Kelly, doleteli k nám boshorky. Dúfam, že si to pochopila. Viac menej všetko, je to v Kelly. Ešte nie, kým nie je v dome Rosario. Ak budú dve, tak bude boj. Ak nie, tak nebude boj. Takže švíhaj, makáme. Dobrý Bože, to sú veci. To by to ešte pred hodinou povedal. Dobrý Bože. Kedy chcú prísť s tým jedlom? Veď už dávno tu mali byť. To je pekné. To je milé. Veď môže si to zobrať si spravili pre mňa? Výborne, Lautaro. Výborne. Šťastlivé uzmierenie. Naozaj. Tú tortu treba niekam odložiť, pretože sa mi zdá, že potrebuje trochu chladu a keďže Bruno mešká, dám ju radšej do chladničky. Krásne. Pekne, Lautaro. Už to nevydržím. Kedy príde ten Bruno? Čo sa dá robiť? Treba to vydržať. Ale ja som zvedavá, čo na to povie, keď uvidí, akú hostinu sme pripravili. Na to sa veľmi teším, ako sa zatvári. Kto vie, ako sa zatvári? Aj to budú tí chlapci z reštaurácie. Prečo im nejdu otvoriť? Konečne, ale trvalo im to dosť dlho. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. Tak toto nie. Nie, pardon. Povedala som to určite aspoň 50 krát, aby s jedlom poslali nejakého slušného človeka v čiernej livreji. Keby to mal aspoň vyžehlené, prečo ma už nikto neberie vážne? Sančo. Ahoj, Jose. Ako sa máš? Dobre? Áno, dobré, a ty? No, som rada, že si tu. Nie, to nie. Kto je to? To je taký chlapec, ktorý sa volá Sančo. V poriadku. Aký Sančo? Čo ti je? To je môj spolupracovník, nepamätáš sa? Chcem povedať bývalý spolupracovník, pretože teraz je to už môj priateľ. Čo to znamená, Josefina? Ty chceš, aby som tu zinfarktovala? Už raz som mala infarkt. Chceš, aby som ho mala ešte raz? Máš nejaký problém, Četa? No ale prečo si ho pozvala na intimné stretnutie v takomto úzkom rodinnom kruhu a s nikým si sa o tomto nezmyselnom rozhodnutí neporozprávala? Dobre, prepáčte mi, nikoho som tým nechcela uraziť. Dá sa to ľahko vyriešiť. Pôjdeme do mojej izby a keď príde rád na rodinný prípitok, prídem a zotrvám s vami. To bude lepšie? Poďme. Si nervózna? Nie. Zobudila si sa v zlej nálade? Nie. Tak teda? Už budeme doma? Áno. Je mi z toho na nič. Čo? Som smutná. Bojím sa, že ma tu prestaneš mať rád. A že to, čo sme tam prežili, bude navždy minulosťou. Toho sa nemusíš báť. Najlepšie na tom je, že som si celkom istý, že nás už nič v živote nerozdelí. Naozaj. To je čičilo. A čo robí čičilo vonku? Zistil, či nebude pršať? Vďaka Bohu a pán Ženárovi, že už idete. Rýchlo, poďte sem, rýchlo, poďte. Poďte. Signor patrón. Čo je? Stav ohrozenia, hrozí vám veľké nebezpečenstvo. Zákerný prepad. Vylodila sa nám tu Meča a signorina Bernarda. Zbláznil si sa.
Čičilo, nevieš, čo tu chcú? Stále neviete, čo tu chcú? Mne je jasné, čo tu chcú. Rozhodli sa, že vám tu pripravia veľké prekvapenie pri príležitosti toho, že Rosario odišla z domu. Kto by tušil, aké sú zlaté, čo? Pripravili oslavu, aby sme sa rozlúčili. Áno, ale vy neviete niečo iné, tak ma počúvajte. Totiž, že keď sme už vedeli, že prídete, Lautaro, Josepina a ja, mali sme pripravené úplne iné prekvapenie. A tak sme museli rýchlo všetko odstraňovať. Okamžite preč s tým. Prečo si svoje milé oslavy nesrčia do... Nie, nehovor to, nepristane ti, keď hovoríš tak nepekne. Čo spravíme? Neviem, čo spravíme, ak ma uvidia s tebou, je všetko skvelé. To je pravda. Už viem, čo zostaneš dole v garáži. Ty si teda veľmi milý, a čo budem robiť v garáži? Neboj sa, nebudeš tam dlho. Len vojdem a pokúsim sa ich zbaviť čo No, najskôr. čo už mám robiť? Ja jej budem robiť spoločnosť, aby nebola sama. A budem strážiť. Dobre sa o ňu postaraj a potom zaparkuj auto, prosím. No, zaparkujem, pravda, že zaparkujem dobre. A ty poď sem, hej, poď sem. Rosario, kam sa pozeráš? Do kufra, rýchlo. Vari to nejaká dáma, nie? Len si predstav, ako sa správa to dievčisko. Čo mi to robí? Čo to robí? Ako blázon, ako by mi to robila na schvál. Práve mne. Robí mi to na schvál? Prosím ťa, prestaň, už nevidím, čo je na tom zlé. Akože nevidíš, čo je na tom zlé? Ja ti poviem, čo je na tom zlé. Prečo musela začať chodiť s tým úbohým chudákom z ulice a bývalým delikventom? Kde ho vôbec vyhrabala? Prosím ťa, veď je toľko chlapcov zo solidných rodín, môže si medzi nimi preberať. Pekný, mladý. Prečo si musela nájsť takého delikventa? Naozaj už neviem, čo toto všetko má znamenať. Pardon, prepáčte, ale Sancho je podľa mňa celkom slušný chalan. Je pracovitý a okrem toho je ešte chudobný, ale za to on už nemôže. Prečo sa ozývaš, keď sa ťa nepýtame? Nič mi už nechýba k šťastiu, len aby si robil kupliara v tejto nešťastnej rodine. Čo je to kupliar? Nech si to vedie, nech si. Jediné, čo viem, je, že Bruno si toho chlapca veľmi váži. Vážne? No už budem sa musieť porozprávať asi s Brunom. Dobrý deň. Ahoj. Láska moja, konečne, môj drahý. Ahoj. Ako sa máš? Vítaj, Som drahý rád, že som môj. už konečne doma. Ahoj. Vítaj. Ahoj. Čo tu robíte? Veď toto nebolo dohodnuté. Lebo to má byť prekvapenie. Kde si bol? No, vlastne bolo to tak, že som odišiel a musel som sa vrátiť. Totiž musel som si ešte vybaviť nejaké nevyriešené veci, takže čas mi tak ubehol, že som nevedel. Ty si mi tuším aj volala na mobil. Nechala som ti hromadu odkazov. Musela sa mi vybiť baterka, pravda, že Na tom ani nezáleží. som ju nemal kde dobiť. Veľmi som sa o teba bála, ale Bernarda. Áno. Niečo ste hovorili o prekvapení. No, prekvapením mala byť oslava. Ideme oslavovať radostnú novú etapu, ktorá sa začína medzi vami dvoma a takisto normalizáciu v tejto rodine. Teraz už chýba len to objednané jedlo z reštaurácie, tak počkáme. Najlepšie bude, keď si to pripravíme sami. Nemyslím, že by Dobre, ste prišli. pomôžem ti? Nie, ty zostaň tu so svojím miláčikom a ty, Zlatko, poď so mnou. Poď. Idem, ale musíš mi vysvetliť, čo to znamená to tam kupliar. máš Prosím čas. ťa, lebo to mi nerozumiem. Tak veľmi si mi chýbal, veľmi. Vážne? Áno, pochybuješ? A ja som ti chýbala. No ale áno, jasné chýbala. Vieš, prekvapili ste ma týmto privítaním. Dnes večer mám pre teba viacej prekvapení. Tu je preddavok. Aký? Tak, poďme. Poď, vzduch je čistý. To ešte potrvá, kým sa ich zbaví. Ale podarí sa mu to. A povedz mi, ako bolo v Tandile? Čo ste robili so seniorom Patronom? Viem, no nič nepoviem. Viem, no nič nepoviem. Musím vedieť, ako dopadlo to vaše zmierenie. Aké to bolo? Povedz mi, Kačora, popíš mi ten film, ktorý si tam prežívala. Ako vždy, keď sa páriky navzájom začínajú maznať. Nevedia od seba otrhnúť oči, už ich priťahuje vôňa. Rozohňuje ich nepredstaviteľná vášeň. Chcú sa navzájom dotýkať. Strhávajú zo seba odedy ako zmyslov zbavený. A posledný kus trhnú zubami a potom... Proste, Čičilo, vieš? Čo sa do toho? Niečo ti poviem, ale teraz. My sme sa neudobrovali ako muž so ženou, je to jasné? Ako ste sa teda udobrili? Akým spôsobom? Ako bík s kravou, alebo šrebec s Dobre, kobylou, chápeš, alebo čo chcem ako? povedať. Chápeš to veľmi dobre. Ostatné si vyhod z hlavy, prosím ťa. Mňa nedostaneš ty potvora. Ale si nemyslíš o mne, že Čičilo je ako ty včerajší, hej? Ja prídem na to, prečo si mi pripravila to stretnutie v Tandile. Prečo si Bruna chcela Preto, priškripnúť. aby si Bruno uvedomil, aké miesto mi patrí v dome. Preto? No, potom ti to veľmi nevyšlo. Skončila si v garáži. Meča, prepáč, ja... No? Niečo ti chcem povedať. Áno? A čo také? Nebudeme o tom hovoriť predsa tu. Dobre, pôjdeme do tvojej izby? Nie. Ani moja izba nebude dobré miesto na to. Tomu nerozumiem. Prečo?
Lebo je tu Bernarda s deťmi a možno by som nemal pohodu. Poďme do baru, áno? Poď do baru. Teraz do baru, tak neskoro. Áno, tam najlepšie a najskôr vyriešime naše problémy. A nemali by sme odísť, veď porozprávať sa môžeme aj neskôr. Teraz sme sa rozhodli, že budeme oslavovať. Bruno, čo ti je? Netešíš sa z toho? Vieš, o to práve ide. Neteším sa. Neteším sa, že sú veci znova tak, ako boli. Prečo? Tak povedz. Dobre. Môže byť. Áno, teraz ešte sendviče. A neviem, čo urobíme s týmto. Najlepšie bude, a poradím si s tým, hádam sa nezašpiním. Prisahám, že keď stretnem toho človeka, pri spomienke na to toho zaškrtím. Potom sa sťažujú, že niet práce. Ak chceš, môžem to dorobiť. Dobre, prosím ťa, to bude lepšie a ja sa môžem postarať o nápoje. Á, tu máme niečo. Lautaro. Prosím. Čo je toto? To je torta. To vidím, že je to torta. Prečo je tam venovanie pre tú hnusnú, špinavú krysu? Odpovieš mi, alebo nie? To je... Prečo vlastne strácam s tebou čas? To si vybavím s Bruno. To je Brunová záležitosť. Nerozumiem. Prečo mi to hovoríš? Neča, cítim, že nemôžeme takto pokračovať. Bruno! Čo sa stalo? Bruno? Čo má znamenať tá torta? Neviem, čo znamená tá torta. Čítaj, čo je tu napísané. Vitaj, Rosario. Čo je to, Bruno? No tak, Bruno, čakáme, že nám vysvetlíš, čo to má znamenať. Počúvame, Bruno. Tak čo to má znamenať? Vidíte, Vitaj Rosario, to znamená Vitaj Rosario. Čo si myslíš, že sme nejaké hlúpane? Že nevieme čítať? Ešte raz sa ťa pýtame, či to, čo je tu tak bezostyšne napísané, znamená to, čo mám na mysli. A čo máš na mysli? Počúvaj, hodím ti tú tortu do tváre. To je to, na čo čakáš? Nie, v poriadku, daj to sem. Vezmi to, Lautaro. Bože môj. Chcem vám niečo povedať. Nebol som v San Nikolase. Čo? To, čo ste počuli. Nebol som v San Nikolase, bol som v Tandile. Nevedel som to inak riešiť, chcel som byť sám. Musel som premýšľať o nás dvoch. Premýšľať o problémoch s tebou. Aj o sebe samom. Premýšľať o svojich veciach. Mám pocit, že si nedokážem poradiť so všetkým. So všetkým, ale s čím? Ako tu žijeme, Bernarda. Musel som sa začať starať o deti. Zrazu z jedného dňa na druhý musel som sa starať o fabriku. Nemohol som robiť to, čo som vyštudoval. Niekedy som... V niektorých momentoch cítim, že sa dusím, že nevládzem. Jednoducho nevládzem. Nevládzem a už to ďalej nepôjde. Počúvaj, Bruno, na to tu máš predsa rodinu, aby ti pomohla, podporila. Viem, rodina táto je, áno, bohužiaľ som často, a to až príliš často na tie starosti sám. A teraz v Tandile som si uvedomil, aká je Rosario dôležitá. A to nie len pre tieto deti, ale je dôležitá práve pre mňa. Stále iba Rosario. Áno, Meča, už navždy. Lebo v Tandile sme sa z Rosario našli. Slovensko znení účinkovali Gabriela Skrabáková, Ivan Šandor, Marta Sládečková, Katarína Križanová a ďalší. Slovenské znenie pre slovenskú televíziu vyrobilo štúdio Kredit. Spolupracovali redaktorka Alena Vasečková, preklad Nikoleta Grundová, dialógy Alfred Van, vedúca produkcie Mariana Balková, asistentka réžie Radmila Kardošová, zvukový majster inžinier Vladimír Maroš, réžia slovenského znenia Zdenok Zínovský. Takže, ty
nám chceš povedať, že si bol celý víkend s tým urugvajským strašidlom v mojom dome v Tandile? To je skvelé, to je Dom skvelé. v Tandile je náš. Dobre. Naozaj tomu nemôžem uveriť. Ja si tu robím starosti, ako dať dokopy náš vzťah a ty si zorganizuješ romantický útek s vychovávateľkou. Ale to nebolo tak, Meča. Stretli sme sa iba náhodou. Áno, jasné, náhodou. A náhodou si kľakol na kolena a odprosil si ju, aby sa vrátila. A iba náhodou pre ňu pripravuješ oslavu na privítanie. Áno, teta, pretože si to zaslúži. Veľmi sa tešíme, že sa vrátila. Pozrime sa, máme tu ďalšieho obhajcu. Je to pravda, Bruno, ja nenachádzam na to slova, aby som popísala to, čo robí. Chcem okamžite odísť. Odvezieš ma, prosím. Áno, hneď, drahá, ideme. Pozri, teta, tebe sa možno Rosario nepáči, ale pre mňa a pre Lauta je to tá najlepšia a najdôležitejšia osoba, akú sme kedy poznali. Jasné, pretože ona ti dovolí robiť, čo sa ti zachce. No, túto máme presvedčivý dôkaz, tento nádherný exemplár, ktorý si Boh vie odkiaľ dotiahla. Radšej poďme odtiaľto preč. Istotne ju tu majú niekde schovanú a čakajú, kým neodídeme, aby mohli začať oslavovať. Mám pravdu? Áno, jasné, samozrejme. Len si vezmem svoje veci, pretože nemienim krmiť túto nevďačnú čvargu. Už toho mám dosť. Poďme, moja, poď. Neviem ako vy, ale ja budem oslavovať s Rosario. Hneď sa vrátim. Prepáč za ten zmetok, čo tu vznikol. Ale taká je moja rodina. Môžem ti povedať, že môj brat je iný ako teta. Nepotrpíš si na predsudky. Nie, to je v poriadku, ale nebolo by vhodné povedať im o nás. Jose, stretneme sa radšej zajtra v kancelárii. Čo povieš? Budeme mať viacej pokoja. Meča, budem musieť ísť za nejakým vymetačom diabla, za nejakou bosorkou, ako je ona, ak je to vôbec možné. Tá ženská neuhranula len Bruna, ale aj deti a dokonca služobníctvo. A ty by si miesto plaču mohla radšej niečo vymyslieť, nie? Ja to asi neprežijem. Umriem od žiaľu. Ale skôr než umrieš, mohla by si mi s týmto pomôcť. Teraz som už naozaj prišla o poslednú príležitosť získať Bruna naspäť. Nie, Meča, nie. Ak to bude nutné, pôjdem za nejakou bosorkou alebo za samotným diablom, aby z tohto domu odstránil zlého ducha tej Uruguajky. To ti sľubujem, nemusíš sa báť. A ty prosím ťa prestaň rumázgať, pretože sa celá rozmažeš. Poďme rýchlo. Poďme! Pozri, všetko mi padá. No poďme, musím veľa premýšľať. No poď. Poďme. Ak chceš, prinesiem ti šampanské. Pozor, už je tu. Ako si sa mal? No, Bernarda s Mečou navždy odišli z našich životov. Už navždy. Vďaka ti Bože, že si ma konečne vyslyšal. Naozaj? Lebo odtiaľ to ma nedostanú ani dobrovoľní hasiči. Nemal som inú možnosť. Nevedel som, čo si mal vymyslieť. No, keby ste sa stále nebáli a nechali slečnú Rosario s nimi 5 minút hovoriť, to dievča má takú predstavivosť, že si ani neviete predstaviť. Už má krátke nohy a nakoniec človek vždy dopadne horšie. Dúfam, že nie. Takže som im povedal celú pravdu. Pravdu? Celú? Čičilo, choď preč. Preč. Dobre, veď už idem, no. Celú pravdu? Áno. Všetko to, čo sme v Tandile robili? Nie, prečo by som im to hovoril? Nie, povedal som im len to, čo sa ich vyslovene týkalo. Áno. Počuli ste to je auto pani Bernardy. Práve obidve odchádzajú. Vážne? Áno, ak chcete, idem to preveriť. Choď prosím ťa, pretože ja odtiaľ to Buď nevidím. spokojná, len pokojne. Ako to, že odtiaľ to nevídeš? Deti sú veľmi nadšené. Pripravili pre teba oslavu. A ja tiež. Beriem si deň voľna.